pár slov posledných, alebo... Tenkrát naposledy, áno. Že teším sa. Fantastické. Čo všetko si videla? Strašne moc. Strašne moc, aj neviem, čo to presne bolo všetko, ale bolo to fantastické. A boli Tatry, hej? Neboli Tatry. Bolo zlé počasie. Bolo zlé počasie. Ale akože super zážitok. A nízke Tatry boli aspoň? Nie. Ani nízke? Žilina, Martin a ten smer. Áno, tamto veľká, malá Fatra, všetko takto, hej? Takže dobre bolo. Na jedno. A, Super zážitok. a ten feeling z prvého letu? Neskutočný. Aj častejšie. Áno, tak už len na dovolenku dopravným veľkým lietadlom ísť. Napríklad, no. Super.